Dneska vám ukážem, ako si môžete zmeniť pozadie tapety, ktorú používate na písanie textových správ. Takže pôjdete sem, otvoríte si to a potom tu máte hore tú lištu, kde môžete poslať hlasovú správu. A tam vedľa toho je taká platňa alebo dačo. Na to kliknete, dávaš to sem a tu si môžete zmeniť, napríklad prídete sem, otvorí vám to súbory a tu si môžete vybrať hociakú fotku, ktorú tam chcete dať. Ja tu mám z väčšiny screenshoty iba. Tu prídete, vyberiete si na hociakú fotku, tu prídete, môžete si ju zväčšiť, zmenšiť. Ja si tu dám napríklad môjho psa. Tu si môžete upraviť jas, takže chcete, aby to bolo výraznejšie, alebo nech to nie je tak výrazné tá fotka pod tým. A teraz vlastne vidíte, že vám to pôjde. Teraz takto pôjdem späť na WhatsApp a vidíte, že tu mám tú fotku. Tak ja vám ďakujem, že ste pozerali a ak chcete nejaké ďalšie tutoriály, čo urobiť, tak mi napíšte do komentárov. Tak zatiaľ čaute.